Ranná kávička. Povedz dobré ránko. Dobré ráno, Lili. Ahoj. Ahoj, My si Lili. dávame s tátem rannú kávičku. No. Lili, dáš si kávičku? Áno? Povedz áno, kávičku. Ukáž hlavičkou. Prosíš si kávičku? Dobre. Dáš si dá kávičku. Tak. Položíme. Mama, aj táto si dá, Dáme mama. si aj čokoládku ku kávičke. Jak sa teší, moja Andulka. Tutok. Škoda, že z tejkom sa takto nedá srandovať. Tejko spinka. Ešte. No a naša Lilinka skoro stáva. Aby mohla upratovať, za chvíľku pôjde upratovať. Ona si s nami dá Zelenú kávičku. handričku. A potom sa napapá a ide upratovať. Ona má tu svoje špeciálne čistiace prostriedky. Má oné handričku takú. A tým pekne upratuje. Nech sa páči, čokoládka, mňam, mňam. Takto, mňam, mňam. Tak. Dáme si kávičku. Tata si dá. Mňam, mama ako dobrú kávičku spravila. Dá si kávičku? Áno? Kávu? Dobre. Máme kávičku. Tak. No. Teraz ti jednu vec poviem, Lilinka. Tata ti robí kávičku s mamou. A ja očakávam od teba, že za chvíľečku ty tatovi a mame pekne spravíš kávičku. Dobre? No. Pekne spraví kávičku, Liuška. Tatovi, ja len poviem Lili, káva. A Lili povie, áno, tata, nech sa páči. Pravíme kávičku tatovi. No, lebo tata za chvíľočku pôjde do dôchodku a tata potrebuje, aby si tatu obsluhovala troška. Dobre? No. Lili, sľubuješ tatovi, že sa postaráš o tatu? Že bude kávička, že bude čajíček, že spravíš už aj chlebíčky. No teraz ne, ja vím, však si malá. Dneska. Keď budeš veľká, keď budeš mať prikapovým 5 rokov, no, už by si mohla spraviť tatovi kávu. Lebo ten stroj má len jeden gombíček. A ty len takto zapneš a to budeš vedieť. Lebo keď víš telefón zapnúť, tak už budeš musieť vedieť aj kávičku spraviť tatovi. No? Áno. Lebo ty pôjdeš do školky, potom pôjdeš do školy, áno, pôjdeš. Že ne. Pôjdeš do školy a tam sa naučíš pekne. No, Mama, tata. tam budeš mať kamarátky, kamarátov, bude tam pani učiteľka, no, a potom príde tuto kamarátka tvoja a tu sa budete hrať. Ešte je unavená. No. Teraz stávala. Áno, ešte sa aj nechce ani vyprávať.